Izokor. Gone dry. Pred aplikáciou výrobkov Izokor automobil dokonale umieme a zbytkovú nečistotu odstránime Izokorom Cleaner. Sklo ošetrujeme ako prvé. Nanesieme primerané množstvo Izokor Glass Profi. Nanášame po malých úsekoch a bez veľkého tlaku vyleštíme. Nanášame na čistý povrch po malých plochách rovnako ako pri skle. Takisto ošetríme interiér, vnútorné sklo a plasty. Ak aplikujeme Izokor Lotus Profi ihneď po ošetrení plastov a skla v interiéri, dávame pozor na to, aby sme čo najmenej zasiahli iný materiál ako ošetrovaný textil a kožu. Ak nastriekame Izokor Lotus na plasty, poutierame tieto plasty, aby nám neostali na nich fľaky. Ošetrenia prípravkami Izokor Profi sa vyznačujú neobyčajnou odolnosťou voči chemikáliám, odolnosťou voči teplu a znečisteniu. Ako príklad si pozrime ochranu skla na krbových dvierkach Izokorom Glass Profi. Nečistota z dymu a ohňa, decht, sa nedokáže pevne naviazať na sklo a neporovnateľne ľahšie odstránime znečistenie ako v prípade, že by sklo nebolo ošetrené Izokorom. Kto to pozná, vie, aká to je drina očistiť takéto špinavé sklo. Teplota, ktorá vzniká pri kúrení v krbe, nám Izokor Glass Profi nezničí. Po preleštení vyčisteného skla Izokorom Glass Reviver dosiahneme neobyčajnú zrkadlovú čistotu s mimoriadnymi vlastnosťami skla. Takto účinne, s veľkou rezervou možností Izokoru, máme chránené sklá na automobile. Krb máme čistý ako zrkadlo. Je to neobyčajný pohľad. Podobne je to aj s ošetrením karosérie. Ošetrenie odpudzuje vodu, olej, nečistoty, odolá značnej teplote a takto ošetrený napríklad Antikor sa chová ako teflónová panvica. A to vďaka odolnosti Izokoru voči znečisteniu. Lak je chránený Izokorom Profi s veľkou rezervou voči poškodeniu zo znečistenia a posypovej soli. Takisto aj sedačka ošetrená Izokorom Lotus Profi je chránená tak, že každé vlákno textilu je dokonale pokryté nanočasticami a nečistota sa nedokáže pevne naviazať na tieto vlákna. Aké sa môžu vyskytnúť problémy pri aplikácii? Ak vznikajú šmuhy ihneď pri nanášaní a leštení, povrch ešte nie je úplne čistý. Vyčistíme povrch dokonale. Ak sa nám šmuhy začínajú objavovať krátko po aplikácii alebo 24 hodín po aplikácii, ide vlastne o prebytkový Izokor, ktorý sa už nedokázal naviazať na ošetrovanú plochu. Použijeme flanelovú handru a zotreme to ako prach. Maximálny účinok dosiahneme, ak ošetrené auto pred odovzdaním 24 hodín po vyzretí prvej aplikácie preleštíme Izokorom Reviver. Po mesiaci od prvého ošetrenia je ideálne previesť kontrolu tak, že automobil umyjeme šampónom a splachneme čistou vodou. Ak si ošetrenie 100% zachovalo svoje vlastnosti, bolo vykonané správne. Automobil môžeme potom zľahka preleštiť Reviverom, hlavne problematické miesta. Výsledok je fakt vynikajúci a náklady na preleštenie minimálne. Izokorom vlastne celý automobil ako by sme neviditeľne pozlátili. Tak ho zakonzervujeme, že pri takej správnej údržbe raz za rok, 2 razy za rok Reviverom nenájdeme asi dôvod, prečo by to auto sa malo zmeniť, pokiaľ není poškodené nejak mechanicky kameňami alebo iným mechanickým poškodením. Rada Izokor Profi je určená na celoživotnú ochranu automobilu. Je tak navrhnutá, aby si ošetrené a udržiavané časti Izokorom Reviver
zachovali vzhľad a kvalitu novostí počas celej životnosti automobilu. To znamená vlastne, že sa celý čas vozíme v novom aute. Jednoduché preleštenie izokorom Reviver 1 až 2 krát do roka zdokonaľuje ochranu a zlepšuje vlastnosti prvotného ošetrenia. Spoločnosť Izokor SRO vznikla z firmy System. Zapodieva sa vývojom špičkových nanotechnologických produktov. Cieľom našej spoločnosti je v prvom rade kvalita pri veľmi dobrých cenách.